som bola preč, na chvíľku som si zase odskočila na toaletu. Na malú chvíľku, len. To vôbec si nemyslím. Čo? Prečo? Nič také. Len už vieš. Čo robíš? To nie je tebe, to tuto komentujem, áno. Nerob nič, lebo... Nie. Na čo? Ale ne. Nerob. Nie, lebo nemám puder. Však deťom zvyknú dávať, nie? Že zvyknú dávať deťom puder na. Áno. 30 sekúnd do konca časomiery. Čo to je? Blika, svetlo. Bonus 750 eur, garantovaná výhra 100 eur. Môže byť vaša, jednoznačne, len a len vaša. 10 sekúnd do konca časomiery. Číslo 0900 511 922, ktoré by ste mali už dávno a vy by ste teraz mali vytáčať, vyťukávať všetkým možným, čím len viete. Haló? Nehovorte. A vy ste sa tak rozhodli? Áno. Nie. No, padlo veru, no. Možno na budúce. Haló. Čo to je? What is... Nič, vidíte to, že vy ste si... Haló. Nie. Veľmi seriózne hovorím, že nie.